Ahojte priatelia. Máte pocit, že si nevychádzate so svojím životným partnerom alebo s partnerkou, pretože ste príliš odlišní? Uvažujete o tom, že nepatríte k sebe a že váš vzťah nemôže fungovať, pretože je každý z vás tak veľmi iný? Štúdie ukazujú, že prakticky každý intímny vzťah, ktorý tvoria partneri, ktorí spolu žijú vyše 25 rokov a majú medzi sebou naplňujúci vášnivý vzťah, sú ľudia veľmi rozdielni. Tieto páry tvoria ľudia veľmi rozdielni, nie rovnakí. A mali medzi sebou veľké oblasti nezhôd vo vzťahu. Nie je to tak, že by boli nejakým spôsobom osudom predurčení nemať žiadne problémy počas svojho spoločného života. Je to presne naopak. Mali medzi sebou zásadné problémy, ale naučili sa tie veci riešiť, naučili sa spolu súhlasiť aj nesúhlasiť a naučili sa komunikovať veľmi vedomým spôsobom. A to je dôležité. Pokiaľ vás zaujíma viac informácií, tak tie najzákladnejšie základy vám ukážem na mojom výbornom vzťahovom workshope. A viac informácií o tomto podujatí a o možnosti získať nižšie ceny vstupného nájdete v texte tohto príspevku. Teším sa na vás.